Vzdialenosť medzi Nitrou a Žilinou sa zdá byť neprekonateľná, preto tu bohužiaľ dneska sedím sama bez môjho parťaka Martina, ale nebojte sa, tento diel sa vám bude páčiť určite rovnako, pretože nie som tu úplne sama. Vítam tu svadobných špecialistov zo svadobného priestoru Maranello a Polka a z cateringovej agentúry Happy Day, takže viete zastrešiť fakt, že úplne všetko. A práve v tom Happy Day sa venujete aj svadbám mimo vlastne Bratislavského kraja, takže nevesty si vás môžu objednať kdekoľvek. Takže som presvedčená o tom, že dneska budete mať veľa dobrých a spicy storíčok zo svadieb, takže teším sa na to. Vítajte. A začneme hneď tak z hurta. Povedzte mi nejaké také vaše osobné svadobné fopa alebo vašich kolegov, na ktoré si tak hneď spomeniete, že toto je brutál. No ja by som začala takou najstaršou príhodou, ktorá sa nám stala úplne na začiatku. A bola možno ani nie úsmevná, ale bola taká špecifická, lebo vtedy sa to už neopakovalo. Bola to nevesta, ktorá sa išla prejsť po svadobnej večeri a hneď v ten moment si zlomila nohu. Krásne. Krásne, áno. Takže už sme ju potom nevideli a prišla do Krivkala pred polnocou so sadrou na nohe a že nich ju potom nosil celú svadbu, až do rána vydržala. Strašne bola zlatá a tešila sa, užili si svadbu, ale potom XY rokov prišli ďalšie nevesty a odkazovali sa na ňu, že viete, my sme od tej nevesty, čo si zlomila u vás nohu, takže aj so zlomenou nohou áno, mala dá sa skúsenosť. dokončiť svadbu a byť spokojný a dať to akože s nadhľadom a s úsmevom potom. Takže normálne prišla sanitka. Áno. Ono hrozila operácia, ale našťastie teda nevesta trvala na tom, že teda na rever sa vypýtala z nemocnice, takže ak bola nejaká operácia, tak tá bola až po svadbe, ale skončila večera, mal ísť prvý svadobný tanec, nevesta si odbehla, šmykla sa, hneď vyvrtnutý členok, zlomená noha do nemocnice a nevideli sme teraz svadba, akože prebiehala ďalej, ale teraz hostia nevideli. Aj sa potom vyložil bufet, aj sa išlo tancovať a reálne potom okolo 11:45 došiel teda ženík aj s nevestou. Nevesta teda noha v bandáži. Prišiel aj svadobný tanec. Ženík celý ten svadobný tanec nevestu držal na rukách. Zožalo to strašne veľký úspech. Bolo to veľmi emočné a ostalo to tak aj v našich srdciach potom spätne, že je to taká spomienka. A ako aj kolegyňa povedala, tak prišli potom nevesty aj z tej svadby, že my sme vtedy 10 rokov dozadu, taká svadba so zlomenou nohou a asi bola jediná, áno, bola jediná, ale o to pamätnejšia. Je nejaká svadba, na ktorej vznikol fakt, že extrémny bordel, že teraz keď si spomeniete, tak vaše myšlienky boli, že ako sme to vôbec dokázali upratať? To by som možno začal ja. Zažil som jeden event, jedna veľmi príjemná svadba, ale ráno po svadbe prídete na tenčí parket a na strope otlačené pánske topánky. Áno, máme opečiatkovaný strop a teraz akože máme zvýšené stropy okolo 3,5 až 4 metra a nikto vám ani z personálu nevie povedať, čo sa udialo. Pekne. Takže potom len stretnete sa so svadobčanmi po svadbe začiatkom týždňa a sa pýtate teda, že všetko bolo v poriadku, len teda stala sa nám takáto nemilá udalosť a už som potom videl na ženichovi, že sklopil zrak, tak potom tak nenápadne z nich vzýšlo, že dostali super nápad na konci svadby so svadobným svedkom pečiatkovať strop. Takže si predstavte, že ženích s nejakými ďalšími kamarátmi otočia svedka hore nohami a idú s ním pečiatkovať ten zvýšený strop, lebo to bolo na rôznych miestach. Ja som len strašne rád, že sa nikomu nič nestalo. A však na tých svadbách to väčšinou býva, ale teda toto bola taká veľmi úsmevná záležitosť. Samozrejme, špecifická, áno. Museli sme premalovať celý strop, No, čo si samozrejme svadobčania potom aj zaplatili, ale ako na toto tak spomíname, že toto sa nám stalo tiež raz. Takáto zaujímavá záležitosť. Pekne, to som ešte nepočula, že by niekomu napadlo. Ja si myslím, že napadlo. v tomto sme úplne špecifickí a ešte máme také špecifické poakčné dokumentácie, ale to nie je neuprataná reštaurácia, ale to by som povedala neuprataní hostia, že vám chyžné posielajú ráno fotky spiacich svadobčanov po chodbách alebo niekde na gauči. Áno, a rozmýšľame, že prečo už nezvládli ten kúsok do izby, ale proste ho nezvládli. No, takže to je skôr upratanie priestoru a odpratanie tých... Upratanie hostí, áno. Jasné, ale tak to bola asi taká dobrá zábava, že už to nezvládli ani ten 1-2 kroky.
A dobre, myslím, že sme sa tak dobre zľahka rozbehli pri týchto vtipných stories. A ja by som rada rozobrala aj jednu možno takú kontroverznejšiu otázku, ale z mojich takých čias, keď som ešte robila svadobnú koordinátorku, tak samozrejme pre páry som často komunikovala aj s dodávateľmi, riešila som cenové ponuky, ktoré som potom predostrela nevestám samozrejme, alebo teda aj ženichom a oni už sa rozhodli, že ktorého dodávateľa si akoby vyberú. No a práve pri svadobných priestoroch sa mi strašne často stávalo, že pretože v priestore si teda nerezervuje nevesta v roku 2025, svadbu 2025, väčšinou je to také akože asi ďalší rok. Nie, nemávate tak, že v ten istý rok si bukujú. Bukujú si aj v ten istý rok, aj 2 týždne pred svadbou si už bukujú, aj mesiac pred svadbou. Dnes už, ako tu máme možno aj viac iných národností, tak je to úplne bežné, že si bukujú pár týždňov alebo pár mesiacov pred svadbou svadobné hostiny alebo svadobné posedenia. Nebolo to trendom pôvodne, ale posledný rok a pol sa to stalo trendom. Dobre, tak som asi dlho na materskej už, lebo teda to prvýkrát počujem, že fakt, že takto, že by sa to stávalo vo veľkom, ale tak teda za mojich čias to bolo tak, že väčšinou to bolo ob sezónu. A väčšinou záleží, keď to vstúpim, ak ide o pekný dátum, tak naozaj mali sme svadobčanov aj 2 roky dopredu, lebo vyslovene mali svoj vlastný dátum, buď na výročie, alebo samozrejme pekný dátum, pekný, čo bude pekne vyzerať na oznámeniach, tak samozrejme vtedy aj 2 roky dopredu. Dobre, OK, tak fajn. Som rada, že nie je to ešte úplne mimo. Áno, nie je to ešte úplne mimo. Dobre, OK, tak aj nevadí. Dokončím aj tak otázku. S tým, že teda svadobné priestory, tým, že sme to bukovali vždy až ob tú sezónu, tak dostávala som vlastne cenové ponuky na ten daný ako aktuálny rok. S tým, že nikdy tam ako neprišiel nejaký taký doplnok od toho priestoru, že ale budúci rok sa budú zvyšovať ceny alebo bude to trošku inak, budú iné podmienky. Vždy som sa na to ako keby musela opýtať ja, že dobre, ale bude to platiť pre tento pár, aj keď budúci rok už akože bude sezóna 26. A vtedy mi vždy prišla taká odpoveď, že ešte, že sa budú teda zvyšovať ceny určite, ale že ešte nevedia okolko a že tak vo februári, v marci teda dajú vedieť tým snúbencom, že koľko reálne ich teda tá svadba vyjde. A pre mňa sa s tým tak akože ťažko sa mi s tým stotožňovalo, že vlastne tí ľudia reálne, ak si bukli svadbu v máji, tak do februára nevedeli, že koľko ich to bude stať. Tak z toho vášho pohľadu, akoby z toho pohľadu priestoru, možno ako by sa to dalo tak akože vyriešiť, aby to bolo fair aj pre vás, lebo však vy tiež samozrejme nemáte veštiacu gulu, predpokladám, tak neviete, ako sa budú ceny vyvíjať, ale aby to bolo fair aj za vás, aj vlastne za ten pár. No, ja by som si zobrala slovo. My sa snažíme byť fair. To je také, čo sa snažíme odprezentovať aj tým snúbencom. Ak nepríde k nejakému výraznému problému, ktorý, čo sa týka zvyšovania cien, ako napríklad bola daň cukru, kedy k tomu zvýšeniu nealkoholických nápojov muselo prísť nie našou vinou alebo z našej strany, tak my tie ceny držíme, garantujeme minimálne tú sezónu, odkedy si tú záväznú objednávku u nás realizujú a podpíšu až do tej realizácie svadby. Takže máme samozrejme klauzulku, ktorá nás chráni v tomto prípade, ale keďže to robíme roky, rokuce a máme na konte stovky spokojných klientov, aj práve preto, že tam je transparentnosť v tej komunikácii. Viem, že sa to deje, že negarantujú sa to navyšovanie cien, ale čo poznám aj kolegov z branže, tak sa snažia do tých 10% udržať v súčasnej dobe tej konkurencie, aspoň v našom kraji, pretože my máme obrovskú konkurenciu, čo sa svadobných priestorov týka, tak sa snažíme všetci udržať pre tých klientov tú cenu. Ak hovorím, nie sú takéto výnimočné prípady, že musíme tie ceny zdvihnúť bez ohľadu na to, či chceme alebo nechceme. OK, to je dosť cool, akože mať to takto, že im garantujete tú cenu. To fakt akože sa mi asi nestalo, že keď som teda ja riešila nejaké svadby. Takže to je super a jasné presne, akože treba byť aj z vašej strany, musíte byť ako ochránení, lebo jasné, keď prídu nejaké takéto navyšovanie cien, tak ako nebudete to doplácať z vlastného vačku asi. Pamätáte si na nejakú takú, že najväčšiu bridezilu? Ešte pre divákov a posluchačov doplním. Bridezilla je ako bride nevesta, zilla ako Godzilla, takže veľmi nepríjemná nevesta. Takže na akú si vy spomínate? Takú fakt, že akože nepríjemnú. Sú rôzne klienti, ale všetci sme len ľudia, takže minimálne sa snažíme vcítiť do pozície tej nevesty a nie každá to dokáže nie s ľahkosťou, ale minimálne si pamätám na zopár neviezd, ale taká tá čo mi najviac tak teraz rezonuje v pamäti, tak bola nevesta, ktorá mal som z nej od prvého stretnutia pocit, že teda, aj keď teda chce si užiť svadbu, ale reálne ona to nastavenie nedala. Ten jej mindset bol, že mala veľmi veľké očakávania, ale nie tak ani zo strany ako samotnej svadby, ale od seba, od hostí, od ženícha. Takže ona od prvého momentu ako nebola ani
jej emócie na tvári nebola úplne taká, že uvoľnená. Snažila sa koordinovať vlastnú svadbu najlepšie ako všetci. Najlepšie ako to ona len vie a nikto nerobí veci správne. Takže ak neboli veci do sekundy na stole, alebo ten servis tam nebol do sekundy k dispozícii, tak samozrejme všetko bolo zlé. A samozrejme túto atmosféru šírila aj počas celej svadby medzi hostí a samozrejme medzi personálu. Ako samozrejme máme vyškolený profi personál, takže oni sú na to zvyknutí, že samozrejme zákazník má vždy posledné slovo, ale reálne tá atmosféra na tej svadbe, to vidíte, že jednoducho nebola najvhodnejšia, aj keď teda hostia, ktorí sa chceli zabaviť, sa zabavili, ale teda táto emócia z tej nevesty akože ostala tak trošku rezonovať a akokoľvek sa aj snažíte tomu klientovi povedať, že uvoľnite sa, my sme tu o to, máme niekoľkoročné až 15-ročné skúsenosti, takže naozaj vieme urobiť tú svadbu tak, aby bola nezabudnutelná aj pre vás. Ale vravím, keď to nastavenie nevesta nemá, tak samozrejme je to trošku potom náročnejšie. A ako sa to odrážalo na tej svadbe, že akože čo nadávala aj hosťom, že sa bavia málo? Áno, alebo... to sú také tie expresívne typy, ktoré naozaj akože vyslovene tam také síce cez žart, cez vtip, útoky na tanec, ťahla ich na tanečný parket, ťahla ich, posiela ich na nápový drink bar, aby teda sa išli uvoľniť trošku a celé to akože koordinovala, lebo to nešlo podľa jej nejakých vysnívaných predstav. Mne teraz napadla jedna skvelá situácia, čo sa týka tejto otázky. A to je nevesta, ktorá mi posielala počas svadobnej večere SMS-ky. Áno, od svadobného stola. Sedela tam, tvarila sa, ako keby vybuchla za ňou atomová bomba, pritom všetko išlo hladko, perfektne, ale len prišla, aj ako kolega hovorí, to bola iná, s nastavením, že proste nie, dnes si to neužijem. Dnes si to neužijem ani za svet, lebo dnes budem brať, že toto bola najťažšia moja skúška v živote a proste ja budem tomu dávať tú dramatičnosť a počítala nám minúty, že koľko nám trvá, kým vyniesieme pred jedlo hlavné jedlo, pritom ja si myslím, že my za tie roky si dávame na to pozor, my dokážeme urobiť výdaj 100 ľudí, 120 ľudí večeru za hodinu aj s tým, aby tí hostia to zjedli. Takže naozaj, že ideme aj to jedlo, aby bolo naservírované, ak chcú, ponáhľajú sa, tak to vieme akože ešte zrýchliť, už len závisí na hosťoch, či sedia na tých svojich miestach alebo nie. Takže tá mi posielala mi správy a atakovala ma celý večer tým, že čo, kedy, ako a pritom som tam bola aj v zákulisí, aby som to koordinovala, lebo som vedela, že ona je veľmi zvláštne nastavená, že chcem to naozaj vidieť. Keď som s ňou celý čas komunikovala pri príprave svadby a mala som k nej zložku, tá zložka obsahovala asi okolo 80-90 mailov. Takže bolo to naozaj veľmi... To už ako keby ste boli najlepší kamarátky. Áno, čo sa hodín týka, kedy mi písala v noci alebo cez víkend, tak to tak aj vyzeralo, áno. Áno, hej, to poznám také, že o 11:30 ako o polnoci. A otázka, môžem vás vyrušiť? No, môžete. Keď už sa to stalo. Keď už sa to deje. Áno. Dobre, a koľko to bolo ako minút? Akože to, čo bolo, že polievka, hlavné jedlo, 2 minúty už čakám? Že alebo... keď je veľa hostí, toto bol náš maximálny kapacitný počet, 130 hostí, keď je veľa hostí, tak idete, roznesie sa, ja neviem, predjedlo a teraz sa musí počkať, hostia dojedia. Nebudeme brať zo stola, kde jeden dojedol, druhý ešte nedojedol, ten si išiel zapáliť, tak sa to snažíme koordinovať, aby to bolo také globálne. Tak ona si predstavila, že keď ona dojedla, tak proste všetko my máme teraz všetkým ísť brať a už, lebo nie je nejaký harmonogram, lenže to od mnohých faktorov závisí a my nechceme tým hosťom vytvárať diskomfort, že my teraz ich budeme na nejakej takéto udalosti, ktorá má byť pre nich pohodová a majú si užiť, my ich budeme stresovať a čakať, čašník bude nad nimi stáť a len položí vidličku a my už budeme brať ten tanier, to ako nie je cieľ. Áno, jasné, to častokrát sa tak rozprávam s nevestami, alebo som sa s nimi rozprávala, že presne, že to není o tom, aby ten program bol fakt, že nabombený, že teraz jak v škole si budem oškrtovať, dobre, už som tancovala, už som mala koláč, už teraz sme sa smiali, teraz neviem čo. Ale že je to presne o tom, že všetci sú uvoľnení, užívajú si atmosféru, užívajú si proste prítomnosť a iba takto ako nejako môže ísť, samozrejme pod nejakým dohľadom, hej, čo hostia nemusia vedieť. Takže zaujímavé, no toto som ešte nepočula, takéto odpočítavanie. Dobre, máme ešte k tejto bridezile niečo? Asi nie, skôr som povedala, že sa snažíme už pri prvom stretnutí, keď sa teda rozhodnú pre nás, im opakovať, že je to pre nich výnimočný deň a nech si ho užijú. Naozaj, že nech nejdu s tým nastavením, lebo možno keď im to niekto povie,
ešte raz, tak sa nad tým zamyslia, možno nie hneď vtedy, ale potom a im povedať, že to tak rýchlo zbehne ten deň, viem to z vlastnej skúsenosti, proste pripravujete si to, máte veľa hostí a teraz zrazu to začne a skončí to. A vy keď ste stále v strese nastavené a len sa pozeráte na ten harmonogram, že no kedy mi ide toto, ale tu nebudem mať dosť času, tak neužije si to tá nevesta, neužije si to. Tomu ženichovi to je viac menej jedno, akože povedzme si úprimne, hej, preňho to je party, zvládne tú prvú časť, keď tam príde na čas, je to super, všetci sa tešíme. A väčšinou on to tak nebere dramaticky. Niektorí áno, niekde je to asi 10:90. Hej, fakt, že mali ste aj takých dramatických ženichov? Každý 10. ženich by som vedel povedať štatisticky, že je ten, ktorý rieši tú svadbu. OK, dobre. A potom nevesta je trošku tá submisívnejšia v tomto vzťahu. Naozaj sa snažíme apelovať na nich iba z toho titulu, že vieme, aké to je nepríjemné, keď oni dojdú a sú v strese. A aké to je príjemné, keď prídu, dajú si prvé prosecco, ako welcome drink, rozbijú, pozametajú a proste začína to pre nich a je to pre nich príjemná akcia a nie dramatický nejaký časový sled udalostí, ktorý musia splniť, lebo si urobili nejaký harmonogram, ako hovoríte, a musia si to odškrtnúť, že tu sme a teraz sme tu pre Boha, meškáme 15 minút. Áno, presne, no hlavne toto som tiež vždycky hovorila nevestám, že tie časy sú len úplne orientačné, lebo to akože to podľa mňa neexistuje, že sa môže stať, že svadba pôjde na čas, akože to, čo je v harmonograme, lebo tam je ten ľudský faktor strašne silný, že presne ako si hovorila, niekto si pôjde zapaliť, bude tam dlhšie, bude tam skupinka fajčiarov, hej, už sa na niekoho čaká. Takže súhlasím. A ja si tiež ako pamätám na jednu takú nevestu, to bolo ešte z čas, keď som robila make-up, lebo teda pred svadbami som sa venovala svadobnému účesu a make-upu a boli sme s kolegyňou vlastne pripravovať nevestu a ona tam mala asi 5 družičiek, takže boli u nej doma, alebo na hoteli, už neviem, bolo to dávno. A teda akože mali tam taký, že super taký spoločný čas, mali tie županiky, dali si prosecco, my sme ich tam líčili, česali, tak si úplne hovorím, že ako super si to naplánovala, že fakt, že ide si to užiť s tými babami, že presne takto by to podľa mňa mala zažiť každá nevesta, že nie je tam do obeda chystať sálu, ale fakt byť v pohode, v kľude, užívať si. Ale ona tiež presne prišla s tým mindsetom, že teraz mala nejakú predstavu, že družičky budú robiť toto a tá ju bude fotiť a henta pôjde vyzdvihnúť kvety a tortu. No ale samozrejme ženy pokope pri proseku, tak sa im zakecali, všetko kamošky, takže už mali fakt, že taký dobrý čas. A ona tam proste chodila, rozdávala im úlohy, úplne bola zdutá, že no a veď vy ste moje družičky, tak teraz ste mali urobiť toto alebo toto a tam je tá kytica a teraz nikto pre ňu nemá kto ísť. No úplne strašná bola, tak som si úplne celý čas hovorila, že bože, že tak je mi to ľúto, že prečo si napríklad na takúto svadbu niekto nezabezpečí tú koordinátorku alebo koordináciu, že naozaj niekto, kto by to pokryl a nemusí rozdávať tie úlohy družičkám alebo kamoškám, ale že veľakrát tie nevesty aj nepočítajú s tým, že veď ten ľudský faktor tam je, však tí ľudia sa asi poznajú, sú to známi rodina, dlhšie sa nevideli, budú chcieť spolu pokecať alebo popiť alebo ísť niekde alebo stráviť ten čas a tým pádom sa všetko ako môže zmeniť. Takže je to asi na každej svadbe rovnaké. Áno, a oni si to chcú užiť mnohí proste si to chcú užiť a oni nerozumejú tomu nastaveniu tej nevesty, že prečo ona si to nechce užiť, keď ona to celé platí a je to jej akcia a my sa čudujeme, my sme z toho smutní, lebo my to tak osobne berieme, že je to síce prešlo našimi rukami, naozaj prešli našimi rukami za tých XY rokov stovky snúbencov, ale čudujeme sa, že stále sú takí, ktorí nie za malé peniaze a neužijú si to, proste neprídu tam a neužijú si to, lebo to je len o tom nastavení v hlave, lebo stať sa môže čokoľvek, sme ľudia, sme omylní, kým to nerobia stroje, ktoré môžu tiež mať nejaké chybové články v tom svojom procese, tak tam môže ľudský faktor zlyhať, to neviete nikdy ovplyvniť, my to robíme najlepšie ako vieme. A to nie, že by som si teraz chcela prihrievať polievočku, ale to tak robíme, preto to robíme roky a robíme to, lebo nás to baví, iba preto. A preto sa strašne tešíme z toho, keď vidíme nejaký pár klientov, ktorí naozaj idú s tým, že idú si to užiť a o to viac my ideme do toho, že to bude perfektné. Proste, že to, že naozaj my im odovzdáme tú svoju energiu, tá energia sa nám vráti v podobe toho ich skvelého zážitku. Není to len, že vidíme čísla, že a túto toľkoto osôb a toľkoto peňazí a tak ďalej. Že není to, naozaj to není pre nás o tom, lebo by sme to nemohli robiť také roky. To by sme sa scvokli. Áno, určite. Súhlasím. A minimálne aj Zuzko, vždy sa snažíme s tým klientom vybudovať si nejaký vzťah. A naozaj nebude ich veľa, ale naozaj mám svadobčanov, s ktorými sme v kontakte, ale teda aj po tých rokoch vieme trošku, vnímame sa, keď sa stretneme rovno niekde na ulici alebo v potravinách, to sa mi stalo posledne, pozeráme na seba, rovno vidíme, že kto, kde, kedy a
a aj po 5 rokoch mi poďakujú za výbornú svadbu. Tak jasné, vy s nimi strávite vlastne najviac času. Vy v podstate ste aj takí akoby koordinátori, hej, že keď niekto rieši celú svadbu napríklad mimo toho Bratislavského kraja v rámci Happy Day cateringu, tak vy s nimi vlastne riešite všetko, takže máte najviac času s nimi. Aj si vybudovať ten vzťah, ale celkovo sa im venovať a nacítiť sa možno na tú ich energiu. A presne ako si aj ty hovorila, tak presne, že ono to tak je, že aj keď niekto príde do miestnosti je naštvaný, tak zrazu aj ten druhý človek alebo tretí, štvrtý je naštvaný a presne keď je to naopak, že tí snúbenci prídu a proste majú dobrú náladu, chcú si to užiť, tak aj tí hostia sa potom úplne inak bavia a možno aj keby tam bola nejaká teta, čo všetko kritizuje, tak vlastne keď sa na nich pozrie, akí sú šťastní, tak to nebude riešiť. Takže presne je to všetko o tej energii, no, že toto, ale čo by sme odporúčili tým nevestám, ktorí nemajú tento mindset a uvedomujú si to, lebo sú aj také, ktoré si to neuvedomujú, tak tie bohužiaľ asi im nepomôžeme, ale tie, ktoré si to akoby uvedomujú, že nie sú úplne na to nastavené, tak čo by mali podľa vás urobiť? Aby prišli v ten deň, sadli si do toho kresla a vypli vtedy. A vtedy vypli. A už sa len nechali unášať tým flowom toho dňa, ktorý je fakt špecifický. Niekto ho zažije raz, niekto dvakrát, za život niekto viackrát. Ale aby si to užili, lebo to je tak výnimočná vec a je to tak špecifická energia, to na vlastnej koži si to pamätám, ten pocit. Ešte mi mnohí ľudia hovorí, že ty si bola tak inak naladená. To je také niečo, čo sa nedá prirovnať niečomu inému. Proste ten svadobný deň je tak výnimočný deň, že ak sa nenastavím, že a teraz ma nič netrápi, lebo kým naozaj máme jedlo, prídu hostia, Áno. máme čo piť, tak nie je žiadny problém. A sála nie je žiadny problém, lebo v tom procese môžu nastať nejaké chyby. Ale keď budem teraz hľadať tie chyby, určite nájdem. Určite by som našla. Aj keď aj sa všetci snažíme, nemyslím len nás, myslím všetky ostatné subjekty, ktoré tieto služby poskytujeme, každý sa snažíme to urobiť na 100%. Nemyslím si, že niekto, kto ponúka takúto tak dôležitú službu, lebo to je, hovorím, jeden jediný deň v živote a teraz, že by niekto k tomu laxne pristupoval, že a nejak to dopadne. A nebudeme to nejako riešiť, nejak to dopadne. To je iná ako rodinná oslava, 70-ka, 60-ka, 50-ka, proste okrúhliny. To sa o 10 rokov napríklad môže zopakovať. No ale svadba väčšinou sa bere, že teraz to je výnimočná vec. Tak proste nech vypnú. Dojdú, sadnú si do kresla, začne ich chystať kadernička, vizažistka. Dajú si to proseko, kľudne aj 3 nech si dajú a nech vypnú. Ale zase nech to nepreženie. Chcem sa opýtať akurát, keď sa bavíme o tom proseku, že mali ste už takú nevestu, že by ako to prehnala s alkoholom, že ešte pred obradom? Keby jednu. Fakt? Áno. Že akože bolo to moc zle a čo sa stalo? Chceli sme aj počkať chvíľu na obrad. Áno. Aby to rozdýchala. A čo pila? Prosecco iba? Alebo aj niečo? To nevieme. Čo sa pilo na izbe, na prípravách, to ťažko povedať. Že tam aj tieklo nejaké prosecco. Ale tak ono záleží o tých ľuďoch. A hlavne akože keď si to užijú, tak je to v poriadku. No zase, aspoň tie oficiálne časti, alebo tá prvá polovica svadby by mala ostať taká trošku civilnejšia. Aj. Skôr na druhej strane to je problém. Myslím, na tej mužskej. Na tej mužskej, že máme také príhody, že nevesta sa chystá v apartmáne, tá si žije svoj sen, áno, a že nech má svoju rozprávku, že nech má party. Máme taký súkromný wellness, tak DJ, svedkovia, všetci. A dobre. Po 2 hodinách wellnessu má DJ problém si rozložiť aparatúru. A že nech má problém prísť a oblieť sa. Takže všetci čakáme na to, že sa to nejako zlepší. Pekne. Okay. No, dostane veľa vody. No, jasné, preliať vodou. To som presne hovorila ja, tak som mala jednu skúsenosť so ženichom. Ale tak tí ženi si, povedzme si úprimne, to je také, že častejšie sa to stane, že to preženú, ale práve u tých neviest to nie je až také, že časté. Takže povedzte mi o nej niečo viac. Čo sa tam stalo? Koľko ste museli čakať počkať na ten obrad? Museli sme samozrejme trošku zdržať matriku, lebo samozrejme to bolo brať u nás. A povedali ste matrikárovi, že... Takže potrebovali sme aspoň trošku nejaký čas, že nevesta ešte nie je hotová. Aha, dobre, takže nepriznali ste. Tak, držali ste tajomstvo. Myslím, že to pochopili. Aha, okay. Myslím, že to pochopili, ale tak aj sme sa snažili nejako občerstviť, aby to zvládli tú chvíľu držať navyše, lebo tiež to máme niekedy nasekané, tak to je potom problém. A hlavne možno, aby aj pristupovali k tej neveste trošku tak akože ľudsky a nedali jej to úplne zaťažko, takže obrad prebehol, potom už nevesta trošku sa upokojila, dala si polievku, hlavné jedlo a už potom to pomohlo. Druhé kolo. Áno. Dobre, poďme teraz k nejakým dramatickejším udalostiam na svadbách, lebo kedysi sa hovorilo, že keď je svadba, na ktorej sa nikto nepobije, tak to nie je dobrá svadba. Mali ste aj takéto svadby, že sa ako reálne niekto tam pobil?
Popil sa ženich s nevestou, respektíve nevesta so ženichom. Nevesta zbila ženicha. Zbila ženicha tak, že aj nejaké zrkadlá sa porozbíjali. Pekne, dobre. Takže 7 bolo rokov to veľmi nešťastia? bolo to veľmi dramatické, ale ako kolega hovorí, dodnes sú vraj spolu. Takže možno to bola mladická ľahkovážnosť. Tak ak nás počúvate, dajte koment. Nie, srandujem. Dobre, OK. A také, že hostia sa pobijú alebo bijú, to ste mávate nejako, že často, alebo nestáva sa to už teraz? Akože stane sa, ale nepobijú sa až takým dramatickým spôsobom, že by musela prísť polícia. To sa nestane, že si ich rozdelia navzájom, ale stáva sa, že sa pobijú a vyriešia si to interne. Niekoho, kto je veľmi podgurážený, pošlú domov a toho menej podguráženého tam nechajú. Takže väčšinou je to kvôli alkoholu? Že akože... Emócie, alkohol, nejaké veci. Možno tie rodiny sa nestretávajú niekedy a najmä čo sa týka ani nie kamarátov, ale nejakí rodinní príslušníci. Môžu tam vzniknúť nejaké konflikty. Nevieme ako úplne detaily rozpravy, že prečo, ale chápem, stalo sa. Alebo sú hostia podnapití a v rámci jednej budovy idú nejakí hoteloví hostia a stal sa, neviem, určite to bolo párkrát, sa stal nejaký konflikt, ktorý si teda vyriešil sa na mieste, ale bol úplne nepotrebný. A riešili ste ho vy? Alebo ako... Áno, no museli sme tam byť aj my zapojení. Akože človek dobré, ale tam musí to sledať trošku opodiaľ, lebo do tých rodinných väzieb, ako ste cudzí človek pre nich, pre tých hostí, nevstúpite, ale na to by som premostil, mal som svadbu, kde to boli také rodinné väzby, ale tam svadobné mami do seba trošku začali skákať počas svadby. To neviem, či to je slovenská natúra alebo niečo, ale reálne akože nevyeskaloval to, ale normálne tam už akože ťažké finančné záležitosti išli. Nie na svadbe. Nie na svadbe a potom samozrejme aj pri vyúčtovaní, tak tam sa svadba rozdeľovala na 2 faktúrky. Na dve vyúčtovania normálne, teda, že ženichová strana, nevestina strana a nie ani rovným dielom. Takže... Áno, to si vidíš, to si pamätám teraz, ako to sú také akože pre mňa akože fópa, alebo keď sa rodiny spájajú dokopy a už teda ideme dokopy, nie. To bola 1 alebo 2 svadby, dokonca si pamätám, ktoré naozaj sa rozdeľovalo vyúčtovanie kvôli tomu, že akože nevestina strana... Áno, svojich hostí, alebo ty si mala menej hostí, takže ty plať za menej hostí a ženy si platí viac hostí. A paradox bol, že ešte chceli od nás, aby sme my rozdelili, že ktorá rodina koľko skonzumovala. Koľko vypila. Nápojov. A my sme, že to ako, že máme my rozdeliť, že či tieto stoly skonzumovali toto a tieto stoly skonzumovali toto. Unreal. Takže u nás... No, tak to sú asi také tie chvíle alebo situácie, kedy vlastne platia svadbu, že rodičia alebo starí rodičia, že môžu do toho trošku zasahovať. Ale ja tiež vždycky, keď akože počujem o tom, že sa koláče napríklad delili, že teraz ako pre že toto sú koláče pre nevestinú stranu a toto koláče pre ženichovú stranu. Toto býva, aj teraz posledné roky sa mi to stalo, že teda ženich si objednal svoje koláče, nevesta svoje koláče. A vy tam čo máte stať? Že... Nie, my ich spájame dokopy. Nechoďte k týmto koláčom, áno. Nechoďte. Takže only for. Ako bežne sa tak, že prídu, každý má svoju predstavu, ale ako minimálne za nás nie. My servujeme zákusky formou candy baru, takže idú na spoločný stôl, neoznačujeme ženichové zákusky, nevestné zákusky, ale reálne akože stáva sa to. Ale stáva sa, že akože príde tá svadobná mama a povie, že toto sú koláče pre ako ženichovú stranu, tak to dajte niekde bokom, alebo akože každý, že donesú svoje a už sú v pohode s tým, že sa to spojí. Počul som, že teda nevestina alebo tá ženichová, jedna zo svadobných mám teda hovorí, že toto sú tie naše koláče a toto sú tie ich koláče. To chceš takú svokru. Áno, určite. Alebo že na tento stôl dajte tieto koláče. Lebo my to teda dávame na candy bar, ale vyslovene, keď na tom trvajú, že to musí ísť na stôl, tak my plníme požiadavky našich klientov. Takže vtedy to teda dáme na ten stôl a iba s kolegom tak sa nad tým zamýšľame, že to bude super fungovať v tej rodine. Áno, keď tuto sa bavíme o nejakých koláčoch, ktoré môže mať iba tento stôl a iba tento stôl. Zaujímavá situácia bola, stalo som to tiež nieraz, keď vám nevesta volá v stredu pred svadbou, že teda prosím vás, platí to, čo poviem ja. Keby vám volala svokra, alebo mama, alebo niekto z rodiny, prosím vás, neberte to v úvahu, ale je to moja svadba, tak platia veci, čo sa dohodneme my. Lebo stáva sa to, že vám do toho vstupujú ľudia, zožnú si telefónne číslo a chcú tú svadbu robiť podľa seba. Ako sa robilo kedysi, len teraz aj tie trendy sa už posunuli inám. Takže aj toto je taká situácia v rámci tých rodinných väzieb, že niekedy je to náročnejšie. Zlaté. Tak ale dobre, že máte varovanie, aspoň, že vás to neprekvapí. Hej, no, tie koláče napríklad na tých stoloch, to si mi tak dobre nadhodila, že to sa kedysi tak ako riešilo. Ja tiež som ako zástancom toho, aby boli candy bary alebo sladké bary.
lebo si myslím, že ten stôl vyzerá lepšie, aj tam majú tí hostia ako väčší komfort, ako keď sú tam korbačiky, pagače, kolače a fľašky poukladané. A porozlieva sa to na tie kolače potom krásne. Áno, alebo si niekto odkusne, vráti to a je to tam úplne celé také rozdrobené. Ale kto chodí s takýmito požiadavkami? Že sú to ešte také, že mladí ľudia, že to takto chcú, že si pamätajú, že to tak bolo, alebo skôr tie staršie ročníky ako maminy? Rodičia. Tí mladí niektorí není úplne svojprávny. Takže čo mi je ľúto, lebo človek im chce poradiť, ako je to lepšie a niekedy sa nedá, takže my ani nejdeme už potom cez tú hranicu. Nedá sa. Ako poviete, tak bude. Takže väčšinou to rodičia a vyžadujú najmä takí, čo sú vyslovene, že tie staršie štruktúry, že ak si to pamätajú, že ako to bolo. A tu presne ako ty hovoríš, ten candy bar krásne vyzerá, je to efektívne, tie koláče sa tam nenechávajú odkusnuté, neznehodnotia sa a aj keď ostanú po tej svadbe, sa môžu odniesť späť. Predsa len keď sú na tom stole nahádzané, tam sa už potom kadečo vylieva, oblieva, ten stôl vyzerá ráno proste dezolátne. Áno, jasné. Takže... A tak jasné, keď sú tam aj celú noc tie koláče alebo korbačiky, to obschne, tie sladké bary asi doplňate priebežne. No, takže presne, aby tam nebol aj nejaký ten ako zbytočný odpad. Tak a potom im to zabal. Potom im to zabal a sa tvár, že to je v pohode. Áno, taký punček. Tak máme takú super storku ku kalkuláciám, že niekto ti hovorí, že proste fotografka musí byť vegánka, lebo aj musí mať vegánske jedlo, vegánske predliedlo, nemôže to byť nič iné a potom o polnoci vidíš, že sa tlačí rezňom. Čiže zhodou okolností pri tejto fotografke, ktorá teda bola vegánka, mala nejaké špeciálne požiadavky, pamätám si, že teda nevesta chcela, bola to nejaká jej známa, a teda asi 4-krát zamenili menu pre ňu, lebo niečo sme navrhli, zmenilo sa pre niečo. Áno, nebola spokojná proste. Nebol to ani z niekto z hostí, ale bola to fotografka, ktorá tam teda išla fotiť celú svadbu. A bola tam ako v podstate jedna z nás, ako človek, ktorý pracoval. Ale chceli sme ísť z ústre, takže asi 4-krát sa zmenila kalkulácia, zmenilo sa menu pre ňu tak, aby bola spokojná a samozrejme slávnostné menu, akože zjedla všetko v pohode, ale potom sa trošku uvoľnila spoločne s hostiami a svadobčanmi a potom presne vidíme, ako teda už vegán nie je vegán a už teda samozrejme už sa dá zjesť všetko. Okay. Tak možno som myslela, že to sú vegánske. Jaj. No pekne. S tým sa často stretávam, že keď niekto príjme pozvanie na svadbu, tak príjme pozvanie, nikomu nič nehovorí a keď sa nevesta opýta, alebo sa iba tak podotkne, že sú nejaké akože detské menu alebo bezlaktozové, tak zrazu akože príde desiatky požiadaviek. Intolerancii, hríby. Áno. Takže na mlieko, na toto. To sú také štandardy, ale už sa stretávame s kadečím, že čo to bolo. Med, jablko. Jablko. Potvrdzujem, existujú áno, takí ľudia. To existuje. Med, áno, ale ešte ona tam mala niečo. Med, jablko, hríby, proste nie sú to alergény, ale toto tam bolo tak... Proste to je nechutí. Zelenina, petržlena, ja rozmýšľam, že preboha mrkva, paradajky, mrkva je koreňová histamín a hovorím, čo jej urobíme? Však ona nič nemôže. Ja som nevedela ani vývar, ani žiadna polievka zeleninová, no vôbec nič. Toto bolo akože problém sa s tým vysporiadať. Dohodli sme sa, že jej urobíme zeleninový vývar iba z 2 druhov zeleniny a nebude tam mať všetky tie ostatné, neviem si predstaviť, ako jak to chutilo úprimne, ja som to nechutnala, ale ona s tým bola spokojná, stotočná. Áno, takže ste normálne robili extra polievku pre... Áno, pre pani. Áno. Pokiaľ tu vieme, je to super, ale zase stáva sa tá druhá strana, že vieme o nás svadbe od 3 vegetariánov a zrazu pri tom stole je 6 vegetariánov. Vidie tú porciu, že dostane niečo iné, nejakú buď rybu, lososa alebo niečo čokoľvek, čo vyzerá možno inak a zrazu všetci sú vegetariáni. Teraz sme sa rozhodli, že... Áno, teraz. Áno, robíte niekedy aj také, že porcie navyše, že keď sa toto stane? Robíme, ale tie špeciálne nie. Že tie porcie máme navyše práve preto, že je skúsenosť, že môže ešte niekto prísť, alebo si ho prizvú, alebo sa rozhodnú na obrade, že príde. A tie špeciálne robíme väčšinou na presno. Takže my to dorobíme, len ten host musí čakať. Keď sa rozhodne, že je špecialista práve na tej svadbe, práve teraz sa rozhodne a nemôže si dať tabletku, laktik alebo tak. Lebo ja som laktička a neobťažovala by som tým niekoho. Proste si dám tabletku. Ale sú ľudia, ktorí to vyslovene vyžadujú, že musia. Nezabudnem na jednu situáciu tesne po polnoci, kedy predstavíme si obraz, nevesta vystresovaná v šatách svadobných, kričí na niekoho z hostí, nejaký bratranec, ktorý tam polonahý v tielku, bez nohavíc, skáče po svadobných stoloch, lebo trošku teda prehnal s alkoholickými nápojmi a tá situácia, ako vy tam nemáte čo zakročiť, vy sa bojíte, aby ten stôl to udržal pod ním, jak tam skáče.
To zase snažíme sa byť trošku korektní, aj diskrétni, Škoda, ale reálne tá vidina to, ako nevesta to ide riešiť a chce ho poslať na tú izbu, ale on je teda v rauši a samozrejme tak toto boli tiež také záležitosti, čo sa týka tej konzumácie tvrdého alkoholu. Keď bol nejaký gombík, že teraz to vypnete na hodinku, nech si všetci trošku si oddychnú, takže ale akože toto tak nefunguje veľmi. No ale jasné, tak to... Vždy apelujem na to, aby boli ľudia zodpovední aj voči sebe, aj voči ostatným na tej svadbe. Áno. Ja som akurát robila pár dní dozadu príspevok na príbeh svadby, že 4 typy ľudí, ktorých nepozývať na svadbu, a jeden z nich bol, že tí, čo to preháňajú s alkoholom, alebo nevedia, kedy majú dosť, lebo presne, no, môže sa potom stať aj takáto príhoda, ktorá môže byť funny, ale niekedy to môže skončiť aj blbo, no. Takže tak. Príde vám svadba, vy stojíte pred vchodom, máte nachystané prípitky, metličku, lopatku, tanier na rozbíjanie, idete ich teda privítať, rozbiť ten tanier a teraz dáte ženíchovi do ruky metlu a on povie, že on to v žiadnom prípade nebude zametať, že by ho vydedili. Takže fakt? Áno. A teraz, čo robili? No, nepozametal to. Takže to nechali tak? Alebo nechali tak, prekročili to a išli potom priamo do sály. A to nevedeli povedať dopredu, že nechcú takéto niečo? Neviem, či to nebolo pre nich bežné, že to je bežný zvyk, lebo je to bežný zvyk, takže my sme na to automaticky nachystaní. Aj na otázky, že či si majú doniesť vlastný tanier, už automaticky odpovedáme, že nie, nemusia, lebo niektorí majú taký zlatý sú iniciatívu, že aby sme si nemuseli rozbiť ten náš, tak im vždy hovoríme, že nemusia si nosiť vlastný, ani vlastnú metlu si nemusia nosiť. Niekedy si donesú vlastný robotický vysavač, taký ten ručný, samozrejme, takže akože to sú také, že príjemné príhody, ale vravím, toto bola tiež príjemná svadba, kedy je naozaj no way, no go, cesta, nebudem zametať. OK, dobre, tak dobre. Také iba, že tie cvrčky, keď prekračovali tie taniere. Dobre, nevadí, no jasné, tak to je také dobré ponaučenie možno pre tých, ktorí nás počúvajú a majú nejakú špeciálnu požiadavku, aby to povedali dopredu, aby nezabudli na takúto dôležitú vec, lebo muselo to byť také zvláštne aj pre tých hostí, že tak teraz čo, ako máme robiť, kam máme ísť. Dobre, vyžmykali sme to, alebo máme ešte niečo? Ešte kolega má super príhodu, keď preberá tortu od nevesty, otvoria sa dvere, nie, a tam učupená babička. To je tak zase, keď sa snažíme tiež našim svadobčanom poradiť, teda, že naozaj buď to dobre zmanažujte s niekým, alebo to necháte na profesionálov. Takisto samozrejme vieme zabezpečiť všetko aj v našej režii, ale nezabudnem, lebo samozrejme sú rôzne klienti, ale chcú si veci riešiť po vlastnej osi, nevesta, ktorá má vysnívané záležitosti, lebo sestrinca je pečie tortu alebo niečo, tak deň pred svadbou vidíte, ako nevesta príde takým malým autíčkom, ona vpredu a vzadu na sedadle leží v krabici torta, je stará mama učupená pod sedadlom, lebo ju drží spotená, lebo teda samozrejme torta, aby nepadla. Zoberiete tú roztrasenú tortu, babičke dáte pohár vody a samozrejme prebiete ju do chladničky, takže to sú takéto momenty, kedy by si klient možno mohol lepšie zvážiť, že čo to obnáša. Riešiť si svadbu po vlastnej osi. A riešiť si hlavne takéto dôležité veci, že torta proste musí ísť v chladiacom aute a musia ju robiť profíci, lebo keď vám niekto donesie 3-4 poschodovú tortu a vy na ňu pozeráte, že už ju doniesli, už jak šikma väža v Pize, my sme nie cukrári, my sme reštaurácia a prosím vás, tak s ňou niečo urobte a vy teraz rozmýšľate, že čo s ňou urobím a ide sa krajať torta a nevesta na mňa pozerá, no čo, podarilo sa vám sem niečo urobiť? Ja hovorím, že áno, máte z trojposchodovej dvojposchodovú. A nevadí, aspoň mám čo krájať. No akože tak ako aj toto je také, ale nie je to moc príjemné. Proste je to škoda. Presne, no je to škoda a málo kto si uvedomí, že napríklad tieto vysoké torty, čo viem podľa mojich akože takých vedomostí, je, že ona na priestor aj chodí rozložená, že niekedy ju tí cukrári ako skladajú na mieste. Lebo jasne, neviem si to predstaviť. To nie je problém, ako spolupracujeme aj my so šikovnými cukrármi, ale naozaj prídu, buď deň svadby, zložia tortu, pôjdu do chladničky a to nie je problém. Len často, keď si to klienti riešia po vlastnej osi, alebo vám nevesta povie, že teda chce doniesť tortu v piatok pred svadbou, ale samozrejme chcela by doniesť o 11. večer. Lebo tedy už nebude teplo vonku, ale hovorím, o 11. večer ja vám neviem zabezpečiť niekoho, kto vám to preberie v reštaurácii. Takže to sú také momenty. Tak uvidíme, že či to zvládne. A ja sa chcem spýtať, neviem, že či ty máš nejaké fopa, také nejaké, že z organizácie? Z organizácie úplne asi nemám. Ja som hovorila v tých prvých častiach svojej FOPA, takže aby som to pre divákov neopakovala, že čo, ale rozmýšľam raz, dva, tri. A nie, mám. Ale nie je to moje, ak nevadí. Ja nerobím FOPA. Ale nie. Určite by sa nejaké našlo, ale nespomeniem si takto v rýchlosti. Ale také úplne najväčšie FOPačko, čo si pamätám, to bola svadba v Tatrách.
To bola zahraničná svadba, takže jeden bol Slovák, nebudem konkretizovať, lebo mám z toho ešte do dnes takú husiu kožu. A teda normálne prebiehala proste hostina, už teda všetci sa bavili, DJ teda hral, keď dohrá akoby koliečko, tak vždycky ide nejaký taký podmaz a vtedy akože je taká, že voľná zábava to nazvime. A 3-krát počas toho večera sa stalo, že proste hudba prestala hrať. My tam proste sme ako koordinátorky, hostia sa bavia, toto tancujú, kecajú alebo niečo a zrazu proste ticho v sále, hej, a 100 ľudí sa proste pozerá na seba, že čo sa deje. Pozriem sa a DJ nikde. Tak my akože s kolegyňou tak sme behali po tom priestore, hľadali sme ho vonku na cigaretke, s hostiami sa vykecával, tak sme prišli, že ako vieš, prepáč, ale nehrá ti tam hudba, ako mohol by si to ísť vyriešiť. Ja, jasné, dobre, tak zahasil cigu, úplne taký plážo, išiel, vrátil sa teda späť, zapol opäť tú hudbu, zase niekde odišiel a toto sa stalo proste 3-krát počas toho večera, čo je podľa mňa akože extrémne fopá, ako aj pre toho DJ-a, no určite pre toho DJ-a, že ako sa toto proste môže stať, že ako nechám tam nejaký podmaz alebo hudbu alebo niečo a odídem proste preč a ono mi to proste prestane hrať. Tak hlavne, keď je profík. No, je jasné. platený za to, že tam tú službu poskytuje. A on ako je profík, že akože fakt nebolo to, že ako niekedy na Facebooku čítam, že my sme mali DJ za 300 €, hej, nebol to 300 eurový DJ. Keby bolo 300 eurový, tak si poviem, dobre, OK. Ale fakt, že akože je to aj celkom veľa peňazí a potom to takto vie pokaziť akoby tú atmosféru alebo tú zábavu. Takže to je asi také jedno z takých veľkých fopá. No. Inak to sa stáva, my preto máme také, že odporúčame DJ-ov, lebo keď niekto príde na svadbu a vyzerá ako keby išiel ráno, ja neviem, nakúpiť do obchodu a chce tak vyzerať celý čas na svadbe a ty na neho pozeráš, že ale to je svadba. A on že áno, veď jasné, v pohode. A rozkladá sa tam a čaká, že kedy sa prezlečie a on sa neprezlečie. Vieš, takže... Áno. No. Na toto premostím jedno fopa, to bol tiež DJ, ktorý ako nepoznali sme ho a kúkame, DJ nechodí. A stále už v podstate svadba v sále, už sa išlo sa aj predjedlo a DJ nikde. No DJ zaspal, alebo zabudol sa, on prišiel počas polievky, popri sále, teda popri hosťoch na stobených stoloch sa vlastne presúval s vozíkom, celou aparatúrou na tanečný parket, stihol sa rozložiť na svadobný tanec, ale tá atmosféra okolo toho, tá kulisa, ako... Inak to som zabudla, no, to je dobré, že hovoríš, áno. Takže by som to odporúčal všetkým teda poslucháčom, nech si dobre zvážia, ako si zavolajú ako profesionál na svadbu. Áno. Je to dôležitá časť tej svadby, keď je to, keď ten DJ nefunguje tam tá chemia medzi DJom a snúbencami, tak vidíš, ako, ja neviem, o 1:00 v noci si DJ hrá svoje, ja neviem, rap a nikto na ten rap nechce tancovať, ale on si nedá povedať a on si ho hrá, lebo podľa neho to je najlepšia hudba, čo ja teraz nehodnotím, len oni chcú úplne niečo iné. Áno, presne, toto si vlastne teraz tiež spomínam na jednu takú svadbu, že proste tanečný parket bol non-stop prázdny a ja som za tým DJom asi 3-krát prišla, že počuj, nedáme tam niečo iné alebo niečo lepšie, akože takže neprišla som mu tam kázať, že zmeň hudbu, lebo toto, že aby sa teda neurazil, takže ľudsky som prišla, že akože je tam prázdny parket, poďme niečo zmeniť. A on proste nie, on si išiel svoje. Teraz je takýto čas, do polnoci sa hrá toto, tak ako hrá to. A my sme my sme toto presne zažili, snažili sme sa mu dohovoriť. Chvála Bohu, nebol to kontakt, ktorý by išiel cez nás, ale snažili sme sa to nejako tú komunikáciu nabúrať, aby sa tam niečo zmenilo. Ale nepodarilo sa. Ale nebol to náš dodávateľ, takže nemali sme za to zodpovednosť. Ale je to človeku ľúto, že spravíte všetko maximum preto, aby tá svadba bola super. A proste tento jeden článok spôsobí, že tí hostia sa nebavia a potom tá svadba nie je super. Lebo môžu sa stať chyby, ale keď tí ľudia sú dobre fokusovaní a ten DJ dobre hrá a super sa zabavia a odchádzajú s výborným pocitom, tak je to potom ten konečný efekt tej akcie je skvelý. A proste všetci sú spokojní. Tak ale keď je to naozaj dôležitý článok. Áno, nemali by to ľudia podceniť, hlavne čo sa referencií týka. Ale neznamená, že čím drahší DJ, tým lepší DJ. Áno, súhlasím. Toto by som rada akože podotkla, lebo niektorí si myslia túto presne formuláciu, že platí, ale áno, určite dobrý DJ má dobrú aparatúru a ten, ktorý bude brať 300 €, predpokladám, bude hrať asi nie na úplne ideálnej aparatúre, lebo aj tá aparatúra niečo stojí a sa ničí. Ale neznamená to, či vyššie číslo za sumu DJ-a. Možno teraz sa na mňa DJ budú hnevať, tí, čo majú vysoké sumy, ale nekoreluje to s realitou. Áno, tak jasné, ak má niekto vysokú cenu a tie služby sú adekvátne, je to úplne v poriadku, že každý si môžeme rozhodnúť, cenovú politiku, akú chceme. Áno, presne. Takže to je akože v poriadku, ale presne niekedy sa tiež veľakrát tak pozriem, že OK, táto cena proste nie je adekvátna k tomu, čo doručíte, ale tak to si ako nechávam pre seba.
seba. Ale presne ako si hovorila na začiatku, že je dôležité akože určite mať dobré miesto, dobré jedlo, mať čo piť a určite aj mať dobrú tú hudbu, proste mať tú atmosféru, lebo presne ten DJ alebo kapela tam vie naladiť tú atmosféru, vie sa nacítiť na tých hostí, vie ich proste dostať z tých stoličiek, takže DJ je podľa mňa určite jedna z takých najdôležitejších akoby položiek, tak to nazvem. Áno. Položiek v rozpočte. Áno. Takže také odporúčanie, teraz mi napadlo, ak si hovorila o tej kapele, je super si zavolať kapelu a DJ-a, ak je na to kapacitný priestor, nie že máš pomaly 10 členú kapelu, ktorá síce super hrá, ale na tancovanie ti zostali 3x3 metry štvorcové, lebo to je perfektné, že sú dobrí, ale keď sa nemá kde tancovať, lebo sú kapacitné možnosti obmedzené, tak je to potom škoda. Ináč to je dobrý tip, lebo nad tým by som sa možno ani ja nezamyslela, že úplne, že tak pri tom plánovaní, že sa spýtať, koľko vás príde. Ano, to je fajn, no. Dá sa kapely aj s menším počtom, ktorí dokonca aj toho DJ-a kvázi suplujú, že nie sú úplne plnohodnotní DJ, ale nie je ticho v tej sále, dokážu púšťať nejakú podmazovú hudbu, keď nehrajú, zase je to niekedy príjemné, keď stále nehučí v tej hudbe, v tej sále hudba. Ale je to úsmevné, keď zrazu prídu a je ich pomaly viac ako hostí. A teraz pozerá, že kam idú, kam ich dáš. Áno. No. Jasné, tak to je skvelý tip, ďakujeme. Dobre, máme ešte niečo v rukave? No, že ideš robiť svadbu a kolegyňa ti ochorie deň pred svadbou, ktorá všetko má načítané. Ona ti tak ochorie, že ona nie je schopná rozprávať. Ona má 42 teplotu a ty nemáš vôbec predstavu o tom, že čo. A my keďže sme kedysi robili aj toho event manažera, tak samozrejme to za ňou preberieš, okamžite ideš deň pred svadbou, majú doniesť veci, externá svadba, majú doniesť veci na miesto a ty teraz tam dojdeš a oni ti rozprávajú, prosím vás, ten bar kedy príde. A ty pozeráš, vôbec nemáš predstavu, o čom rozprávajú. A že Stretnú sa nám pohľady navzájom. Ja na teba, ty s na mňa. Peťom, áno, a pozeráme na seba. Viete čo, preverím, dám vám vedieť. Vôbec neviem, o čom rozpráva, lebo ja som ani nemala informáciu. Určite by mal byť na ceste, každú chvíľu dojde, nebojte sa. Áno, takže to sú také veci, že potom všetko im povie, že samozrejme všetko sa zrealizuje, všetko bude, áno, bude to tak a skončíš toto stretnutie príjemné a ideš do zákulisia a zistíš, že čo vlastne panike. Kde som to prišla? Kde to je? Čo to je? Ale tak áno, ja si myslím, že toto je ako súčasť našej práce, alebo malo by to byť súčasť tejto profesie, že tí snúbenci ani netušia, čo všetko vy proste riešite. Vedieť riešiť krízové situácie. Áno, presne. Bez toho, aby oni boli v strese alebo v panike, že teraz čo sa deje. Takže ako to je dobré, že ste to zamaskovali. No ja si myslím, že to sa deje všetkým. Určite. Že nie sú to také fopa, ktoré by ten klient zbadal, že vždy sa snažíme s tou dávkou tých skúseností a kontaktov v prípade čohokoľvek, nejakého výpadku to vyriešiť, ale vtedy sa človek riadne spotí, no. Áno, jasné, tak musí to byť taký tlak teraz na tú osobu a stres, že Pane Bože, čo všetko sa tu ide riešiť a ja vôbec nie som v obraze. Ale tak presne, je to súčasť toho, že musíme to vedieť zvládať, tak aby mali krásny deň. Je to veľmi náročná pozícia, byť v tej pozícii na strane toho realizátora, práve toho, som hovorila na začiatku, že je to jeden deň výnimočný, ako keď je to viac udalostí, kde sa neprikladá taký dôraz a proste vtedy vie, že ti to musí všetko klapnúť na 100%, lebo inak potom musíš byť kúzelník. Je to veľká zodpovednosť. Áno, to súhlasím, to si presne teraz som si navodila ten pocit, čo som vždycky mala ráno, keď som išla na svadbu, že fakt, lebo aj keď je svadba, že druhá, tretia, môže sa to stať, ale už nikdy nie je taká veľká, že tá prvá jediná, ten jeden jediný deň je taký, že si to vysnívajú tie ženy a vlastne pre mňa tiež tá motivácia, prečo ísť do svadie, bola tá, že sa mi nepáčilo, že tie nevesty si to tak ako neužijú v ten deň, že prišlo mi to také nefér, že celý život o tom snívame, hej, my ženy sme tak vyrastáme, že snívame o tom, že teraz príde ten náš veľký deň a budeme tie princezné v svadobných šatách a zrazu sa niečo proste pokazí, takže mi to prišlo také nefér a vždy som si hovorila, že každá nevesta by si to fakt mala užiť, takže tiež si pamätám, aká to bola zodpovednosť, alebo aký som mala ten stres, že aby fakt všetko klaplo a aby, keď aj niečo neklapne, aby som našla riešenie, že ako to vyrieším, Takže príjemnú sezónu vám želám. Ďakujeme. Áno. Myslím, že otázky a tieto témy sme vyčerpali, ale nie je koniec, nebojte sa. Toto bude novinka aj pre našich divákov a poslucháčov. Ja som si totiž to pre vás pripravila takú zákernosť malú. Volá sa to, táto časť podcastu sa bude volať Hot or Not. Je to taký svadobný špeciál, ktorý dneska som si pripravila v téme svokry. A teda ja vám poviem nejakú vec alebo nejaký názor a vy iba poviete hot, či je to áno, či to schvaľujete, či by to tak malo byť, alebo nie, či je to proste, že neschvaľujete.
Môžeme ísť na to? Poďme do toho. Tešíte sa? Fú, Dobre. to je prekvapenie. Bude to iba 5 vecí, Dobre. takže to zvládneme. Prvá. Spomenula som, že je to svokrovský špeciál. Áno. Takže svokra má posledné slovo pri výbere menu. Hot alebo not? Not. Not. Za mňa určite. Dobre, súhlasím. Totálny not. Veľmi not. Áno. Svokra sa obliekla v bielej. Not. Stalo Not. sa vám to niekedy? Určite. Áno. Fakt? Mhm. Dobre. A nielen okej. svokra. No, dobre, okej. To som počula aj ja, ale svokra je také, že tie staršie ročníky si to uvedomujú podľa mňa, že by nemali ísť v bielej, takže to je asi taký, že signál veľmi zlý. Dobre, svokra pri obrade sedí medzi mladomanželmi. To sa skutočne stalo. Fúha, ako medzi ženichom a nevestou. Áno. Ale nie, už keď rozprávajú a majú si povedať svoje áno, už potom... Normálne počas obradu v kostole, v kostole je obrad, tak sedia a vlastne medzi nimi sedela svokra. Wow. Not. No, not. Budeme mať aspoň jedno. Nie? A čo, prvá noc? Dúfam, že tam nebola. Takže dobre, rodinný príhovor, ktorý sa premení na 20-minútový monológ o ženichovom alebo teda nevestinom detstve. Not. Not. Dobre. A posledná otázka. Svokra priniesla vlastné výslužky, to sme tu mali, takže hot or not? Not. Not, ale to záleží na nich. Áno, Dobre. to je také medzi. Oni zadefinovať, že čo to očakávajú. Dobre, jasné, ale tak prvé Ale bolo not. je to not. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste prišli za mnou až do Žiliny. Prajem vám úspešnú sezónu, veľa fopačiek, aby ste sa tu mohli stretnúť opäť po sezóne, aby ste nás prišli zásobovať nejakými vtipnými a spicy príbehmi. A teda ty, budúca nevesta, ženích, družička, hostka, ktokoľvek, kto ide na svadbu tento alebo budúci rok, ak sa ti tento diel páčil, tak určite komentuj, zdieľaj, followuj, odoberaj, lajkuj, proste to poznáš, už sprav všetko a vidíme sa opäť o týždeň. Čaute. Ahoj. Ahoj, ďakujeme veľmi pekne.